Ahojte, dnes je to troška inakšie video. Môj manželko z takéhoto múzea v Bratislave. Vám to tu poukazujeme. Jak to tu vypadá. Čo to tu? To je krásne. Jo, to tu. Takéto autá starí mafiáni, čo mali táto dakedy v Amerike. Co to je? To je Mercedes, aha. Krásne je. To je nádhera. Mercedes Benz. Nemecko, 33 rok. Čo poviete na to ľudia? Niečo úžasné. Jo, tu za práve sane za to. Popozeráme si aj tieto obrázky. Staré hasičské auto. Dakedy. Tu môžete vidieť zásobník na vodu. Wow. To je asi pohrebné, či? Vypadá to ako pohrebné. Áno, na to dobre som povedal, pohrebný koč. Začiatkom 20. storočia. To je, čo tu tu? Tatra, to je 57 Sport. Tatra? Jo, maximálna rýchlosť 80 km za hodinu. Toto je Tatra 12. 70 km za hodinu. To sú autíčka táto. Tudu. A to. Ježiš, veterán, počkaj. To je z toho oného filmu Vrchný prchník. Kúkaj táto, Vrchný prchník. Veterán, vrchní prchní, tak to na to mělo. Jo. Kokos, som nečakal, že to tu uvidíme toto. Jo. Pro dvoch asi. Stírače stírajú. Velorex. Dvojmiestný trojkolesový automobil. Pre telesne postihnutých. To je v prdelke toto. Tie motorčičky. Wow. Toto boli asi na závody, drifty. Tu je pani Ondrisková. Manželka tvoja? Prešne. Harley Davidson. Wow. Toto boli motorky na závody aj za to. Krásne. Jo. To by som brala takú motorčičku za to. Aha, Java. To si pamätám tiež ešte tohto pioniera doma, to sme mali my, takto raritu s tým dubáčikom. Ale čo ma zaujalo najviac, jedna motorka, ľudia. Tak to je táto Enduro.
Roland 180 CZ. Keď si to niekto chcel pozrieť, tak sa to nachádza pri stanici. V Bratislave. Múzeum starých veteránov. Babeta, to má môj účok. Janko. Ale tá motorka je nádherná, pozrieme si jej parametre. Rýchlosť 90 km. Ale najkrajšie, čo je z tohto múzea, je moja pani manželka. No. Tá je najviac Taký najkrajšia. rarita, co? Ty nejsi rarita za to. Praga Golden. To bude toto asi. Ale vypadá to kúsok, ako keby to bolo aj opancierované za to. To autíčko. 135 km. Reprezentačná limuzína s typovým označením najúslušenských výrobkov automobilovej tieto aby robiť proste domáceho priemyslu. Ten predek má, víš, keď Jeepers Creepers Jo, vyšlo na to auto. Parádne. Toto je pre postihnutých táto bicyklík. Jo, dosť. Jo. Vedľa seba. Lukáš, čo si pamätáš z týchto bicyklov? Nie vám poviem, ktorý bol môj prvý bicyklík. Favoritka, na tej som tiež jazdil. A z týchto vám hneď poviem, ktorý bol. Tak tá favoritka je nie, na ktorej som jazdil. Toto je prvý bicykel za to, tento tu v pozadí. Ako vidíte. Tieto pumpy si ešte pamätám. Dosť starý capko som. Toto neviem, čo je Praga auto. Piccolo Praga. Jo. Pre 4 osoby za to. Fiat 500. Na tomto by som sa chcel previesť. Dobre? Jo. Ja by som chcel nosiť. A potom je to krásne, pozorné. Pardon. Ten koč? Jo, to je najkrásne. Jo. V takom by som sa chcel raz viesť, keď umrem. Jo, toto je oné čerpadlo, alebo čo to je, čo to tam je písané. Ručné hasičské. Jo. Nádrž. Nádržou. Toto je tiež pekné. Tu. Si rád, že máš aspoň takýto vývod. Jo. Áňo, a strašne moc za to. Ja máš darčku, ja budem. Jo. Úplne som vedela, že tam furt nejaký vláčik jede. Ale najviac, čo som sa chcel previesť za to, ale úplne najviac je tento Mercedes. To páči, akože to má ten chochlor. Ahojte, tak opäť sa vidíme. Vypol mi video pri nahrávaní, takže pokračujeme ďalej z tohto múzea. V Bratislave GPS lokáciu vám zanechám v popisku, aby ste chceli to prísť navštíviť s rodinou. Sa ten vláčiek tu ide krásne. Aj s panáčikom. Nádhera. Kam ideme pozrieť za to? Sem chceš ísť? Jo, tu si pamätám tiež. Sanitvočku. Stará sanitka. Jo. Z týchto ukáž.
Aha, toto biele som mal, si pamätám. A z týchto som mal toto vedľa, toto stredie vedľa žltého a červeného. Stará pokladnica. Kde sa na to známa firma Baťa. To je krása. Staré spojovacie rádia. Tu v pozadí, ako vidíte. Staré tie sprievodcovia, čo mali. Pronošvetáče SD v roku 1945. Môžete vidieť, ako to vypadá. Toto sa už málo kedy vidí takáto realita. Krása. Nádhera. Ale ja som predovšetkým, že moja manželka je nádhernejšia než toto. To sa nechytá na moju ženu. Aha, jaké staré Písacie stroje. Také veľké. To je dobré, obrovské písacie. Jo, ale jak to prenášali táto? No. Niekedy staré závory, aké boli. Jo, ČSD, Československé dráhy za to auto. Toto sa mi zdá, že toto je ten asi vlak u nás vo Zvolene, ale nie som si istý. Aký to pancierový vlak bol vyrobený vo... No, áno. Dobre som povedal, že to je ten vo Zvolene, čo máme v parku. Ten pancierový vlak. Ten si tiež potom pôjdeme natočiť, keď pôjdeme na Urbex. Spojovacie rádio. Tu máte výhybky. Ako to vypadalo. Zvolen. Ale celkom zaujímavé za to. Aha, ešte staré lyže. Tu je pani manželka. My ideme ešte pozrieť na perónik, vláčiky. Ukážte potok. Tu je asi Bratislava za toto. Pravdepodobne, ale nie som si istý. Ahojte, tak nachádzame sa už v druhej časti múzea na peróne so starými vláčikami. Toto už bude pre dnešok posledné z tohto múzejka, čo vám natočíme. Tak hádam sa vám videjko páčilo. Nezabudnite zanechať like, odber, koment, ale hlavne zvonček, to vás nič nestojí. Za každú podporu budeme radi. Takže zatiaľ ahojte. A ešte by som nezabudol, nezabudnite podporiť aj moju ženu Alexandru Explorers na YouTube. Aby sme nezabudli, nejaký král alebo kera, ona sranda to je.
Vypíme sa to ako... No, si plesníme i zobá. Až na konec.